popoludne na Infovojne s Adrianom. A s Norbertom Lichnerom. Dobré ráno prajem, kolega. Dobré ráno tebe, poslucháčom, divákom. A pustím vám, veľakrát ja s Robertom veď som nesúhlasím, ale pustím vám niečo. Vypočujte si to. Drahé Slovenky, drahí Slováci, vzácni hostia, na záver chcem povedať, že keď som žil v Topolčanoch, žil som na adrese Duklianska 1859 E/18. A vedel som, čo to znamená. Vedel som, že ten názov ulice je odvodený od niečoho mimoriadne dôležitého, lebo ma k tomu v škole viedli. Vedel som, prečo pred názvom pražského futbalového tímu je Dukla. Vedel som, prečo hokejový tím v Trenčíne má názov Dukla. Chcem sa spýtať, keď dnes položíme tú istú otázku 10-ročnému dieťaťu na Slovensku, bude vedieť, čo Dukla, Duklianský, Dukelsko znamená? Obávam sa, že nie. Pretože začíname strácať prehľad o tom, čo vlastne učíme na školách naše deti o histórii, ktorá tu je. Prosím, začíname veľmi významný boj o historickú pamäť. Nepreháňam, ak poviem, že je tu záujem ako keby vytrhnúť Slovenky a Slovákov z dejín a nahradiť ich nejakými farebnými obrázkami. Je tu jednoducho záujem, aby Slováci a Slovenky neboli aktérmi dejín, ale boli iba akýmsi nepodstatným, nevýznamným objektom dejín. No, nie, nepreháňal. Taká to je realita, bohužiaľ. Tento kultúrny boj, táto snaha zničiť tvoju identitu, tvoju samostatnosť, tvoju suverenitu, tvoju kultúru, pomaly aj jazyk, hej, tu evidentne je. Hej. A môže si slniečkári hovoriť, čo chcú, a vieš, ako oni, že tá konšpíra, že to... No nie. No nie, pokiaľ deti... Ja 6. október viem, o čom bol. Ja som slúžil v komunistickej armáde. Takže neboje sa, mne to bolo natlčené do tej mojej gebuly. Hej. Ale teraz bez ohľadu na Duklu. A ten, preto ja vám hovorím, že keď vám prídu deti domov zo školy, treba ich odprogramovať, pretože to, čo im tam natlačia do hlavy, alebo to skreslia, alebo plno veci. A toto je asi najdôležitejšia časť ich boja, ako ťa zničiť, je, že opomínajú. Hej? Nepovedia všetko. Jedna vec je lož, druhá vec je zavádzanie, ale najčastejšie je to, že tie deti nedostanú informácie. Hej? A potom si to doplňajú niekde z nejakých Wikipédií. Chcete dôkaz, že to tak naozaj je? Stačí málo a budete, a ste v obraze. Kto sledoval ten slávnostný program na RTVS-ke z Dukly, tak si musel všimnúť určite jednu vec. Ja som tam, možno tam boli, by som im krivdil. Ja som tam nevidel, no jedného, výnimka potvrdzuje pravidlo, jedného jediného opozičného poslanca, to bol Majerský, aj to preto, že je predseda samosprávneho kraja na území, ktorého sa to konalo. Aj? Ja som nevidel jedného politika, jedného jediného z progresívneho Slovenska, z Osadsky alebo od Matoviča. Ale hovorím, nevidel som všetkých, nebudem klamať. Možno tam niekto z nich bol. Ale kto tam nebol a evidentne tam nebol, boli dvaja bývalí prezidenti. Zuzana Čaputová a Andrej Kiska. Gašparovič, pán prezident Gašparovič a pán prezident Šuster tam sedeli. Kde bol Kiska? Kde bola Čaputová? Bol to práve Kiska, ktorý predčasom práve na Dukle, keď bolo výročie a príhovor mal aj veľvyslanec Ruskej federácie, tak okázalo odišiel na znak nesúhlasu pán Kiska. Asi by sa mu vyhodili výrážky, keby tam mal sedieť na tribúne vedľa Pellegriniho, Gašparoviča po prípade Šustera. Kde boli títo dvaja bývalí prezidenti liberálni? Prečo si neúctievajú dátumy našej histórie? Čo im vadilo? Či Zuza už je v Amerike, už nemá čas? Ale určite by jej preplatilo ministerstvo zahraničných vecí letenku, keby tak veľmi chcela. Kiska to z Popradu tiež nemal veľmi ďaleko, tiež by mohol prísť.
prečo tam neboli oni? Toto nech mi niekto vysvetlí. A poskytoval si Kiskovi lietadlo? Neposkytoval. Ale ja som mu ho poskytoval 5 rokov. Áno. A pozrite sa, ono, samozrejme, títo mudrlanti, aj, a to je, vždy je to o tom, ako sa na veci pozeráte, rozprávajú, že to bolo zbytočné, zobralo tam zbytočne veľa ľudí, bol to propagandistický ťah Sovietskeho zväzu a neviem čo. Hej. A áno, z taktického hľadiska, keď sa na to pozrie, že pošleš cez priesmyk ľudí, áno, pár gulometných hniezd, ich tam pokropia a bolo tam veľmi veľa mŕtvych. Možno aj zbytočne, ale otázka je zbytočne. Teraz čo, budeme, my môžeme nadávať na Stalina, na Koneva, na Svobodu, hej? Ako, veď, môžete povedať, že to bola sovietská propaganda, môžete povedať 1,5 milióna vecí, hej? Ale teraz je otázka, či tí ľudia, čo tam boli, alebo my každý rok si pripomíname Stalina, alebo si pripomíname tých padlých Čechov a Slovákov, hej? Aj, Rusov, však jasne, ale čo teraz sa bavím o tom prvom československom armádnom zbore, hej? Ktorí tam zomreli. A samozrejme Ukrajinci, a samozrejme Rusi a iné národy, ktoré boli súčasťou Sovietskeho zväzu. Hej? Že či, rozumiete? Ako naozaj, no môžeš povedať, že to bola propaganda, môžeš povedať, že to bol zlý ťah, môžeš povedať 1,5 milióna vecí, aj aký tam čas hral teda určitú úlohu. Ale ty by si mal, to je bez ohľadu na to, kto rozhodol, ako rozhodol, čo, tí ľudia tam padli, tí ľudia tam zomreli. Hej. A keby neprišli, hej, a keby tam nepadli, a keby sa toto nestalo, čo by sa stalo v Banskej Bystrici? Čo by urobili Nemci? Ja sa len pýtam, koľký z vás zasratí slinečkári by ste tu neboli, lebo vašich predkov by vykantrili? Čo? Skadiaľ by si vykrikoval, keby tvoj starý alebo prastarý otec bol zastrelený? Ha? Debili. Ja toto nechápem to proste, jak títo ľudia môžu tak plitko a ešte aj presvedčení o tom. Rozumieš? Oni o tom presvedčení, že on má pravdu. A ty na to kašľuješ. Dobre, že kašľuješ, nikto ti neveruje, že musíš chodiť, alebo ja neviem čo. Hej. Ale mnohí z vás tu vykrikujete, vypisujete po Facebookoch, vykrikujete do kamier, robíte si videjka práve vďaka tomu, že vaši predkovia neskapali, že ich Nemci nevykantrili. Kretieni. Počúvate Rádio Infovojna.